Právnych aspektov môže byť niekoľko, ale také najvýznamnejšie sa týkajú ochrany informácií, ochrany osobných údajov, zadávať do AI modelov nejaké citlivé informácie môže byť veľmi nebezpečné. Takisto by si mali byť vedomé toho, že tie výstupy nemusia byť vždy správne alebo môžu byť rizikové, väčšinou to vyžaduje nejakú prísnejšiu kontrolu. Potom samostatne by som povedal, že v súvislosti s nástupom AI sa oveľa väčší dôraz kladie na data. Či na ich správne získanie, správne odlicencovanie, ale aj na kvalitu a na správnosť tých dát. Možno to bude znieť paradoxne, ale AI Act z môjho pohľadu nedopadne na veľkú časť spoločnosti. AI Act má rozdelenie na niekoľko kategórií poskytovateľov. Tú najväčšiu reguláciu majú v podstate rizikové systémy. Tých bude v Českej republike pomerne málo, v Čechách sa veľké jazykové modely nevyvíjajú, ale napríklad banky alebo nejaké zdravotnícke inštitúcie AI Act budú musieť veľmi poriadne riešiť. Ostatné inštitúcie a organizácie tam budú mať tých povinností menej, nie sú zanedbateľné, ale z môjho pohľadu sú to technické veci, napríklad ohľadom transparencie, ohľadom práva k datám. Nebude to až tak veľa, napriek tomu, že o AI Acte sa zdvihla pomerne veľká mediálna pozornosť. V oblasti kybernetickej bezpečnosti nás za chvíľu čaká nová regulácia, ale ja by som povedal, že spoločnosti už teraz by nemali čakať na tú reguláciu, ale mali by si jednak správne prejsť svoje interné procesy na úseku kybernetickej bezpečnosti, vyriešiť si nejakú odpovednosť so svojimi zákazníkmi alebo dodávateľmi. To si myslím, že bude pomerne veľká oblasť významných diskusí naprieč celým trhom. A potom je otázka, akým spôsobom sa rozvinie už dneska existujúca oblasť poistenia proti kybernetickým hrozbám. Ale najdôležitejšie bude si tie rizika poistiť technicky a potom vedieť, ako reagovať na prípadné incidenty, či už komunikačne alebo z hľadiska odstránenia toho incidentu. Asi najvýznamnejšie regulačné zmeny sú v tej oblasti kyberbezpečnosti, asi aj AI, napriek tomu, že som pred chvíľou povedal, že zasiahne to iba časť spoločnosti. Potom jedna pomerne opomíjaná regulácia sa týka prístupu k datám podľa Európskeho nariadenia Data Act, ktoré bude nútiť veľkých hráčov, veľkých držiteľov, veľkých datasetov sprístupniť pomerne zaujímavé datové sady ostatným, častokrát menším spoločnostiam, novým providerom, novým službám a celkovo podporiť nejakú inováciu. Právnici dneska už z nejakej časti AI začínajú používať, ale myslím si, že prevláda taký ten opatrný prístup. Právnici, keď som povedal, že je dôležité chrániť data, tak musia vedieť, že chránia často citlivé tajomstvá, či už svojich klientov alebo svojich spoločností. Na druhej strane AI vidia pomerne veľkú výhodu z hľadiska produktivity, z hľadiska nejakých nástrojov. Už my dneska na trhu registrujeme niekoľko zaujímavých aplikácií, ktoré na AI báze pracujú a dokážu priniesť pomerne veľké zrýchlenie pri veľkých kauzách. Nejaká diskusia sa vedie z hľadiska toho, či to nehrozí nastupujúcu generáciu úplne najmladších právnikov, ktorí častokrát sú trénovaní na pomerne jednoduchých až rutinných úkonoch, ale ja verím tomu, že takéto počiatočné nadšenie z AI sa trošku ukludní a ten nástup AI do právnického života bude postupný.